Puppet Production uvádza animovaný seriál Calimero. Calimero a prebdená noc. Calimero, ty ešte nemáš hotové úlohy? Nie, ocko, nie je to také jednoduché, ako to vyzerá. A vieš, že je už 9 hodín, pomaly bude noc. No vidíš, už aj zývaš. Ty si ale neposlušné, kurča. Dostávame veľa úloh, nedá sa to zvládnuť. Prečo si to nezačal robiť skôr? Tak dobre, pozrime sa na to. Trochu ti pomôžem. 16 plus 5 je koľko? 16 plus 5 sa rovná 21. Dobre, 14 plus 8? Sa rovná 22. A 15 plus 9? To je 24. Vidíš? Výborne. A teraz skúsime niečo ťažšie. No tak, Calimero, napríklad. Koľko je 25 plus 8? Calimero, ešte sme neskončili. Prestaň už, je unavený. Chudáčik, odnesiem ho do postele. Neposlušné kurča. Ešte, že je tu ocko, ktorý tie úlohy dorobí. Nie, nerob to, musíš si ich urobiť sám. Ale to je jediné riešenie, veď už spí po stojačky a pozri sa, koľko ich ešte má do zajtra urobiť. A ja som už ospalý. Mamička, dones mi prosím ťa silnú kávu a cigarety. Mám dosť energie, ale keď si ešte dám poriadne silnú kávu a svoje cigarety, môžem pracovať celú noc. Ó, nie, ty si už hore? Dnes si ako také ranné vtáča. Žiadne ranné vtáča nie som. Ja som ešte vôbec nespal, prebdel som celú noc. Nehovor mi, že si celú noc robil Calimerové úlohy. No, to zase nie, ale tá čierna káva ma veľmi prebrala a tie moje cigarety mi tiež veľmi nepomohli. Preto som celú noc nemohol doslova oko zažmúriť. Naozaj? Snažil som sa, ale nemohol som zaspať. Dobré ráno, ocko, mami, dobré ráno. Jej, ty si mi urobil úlohy. Ďakujem, ocko. Áno, urobil, pekne sa mu poďakuj. Kvôli tebe a tvojim úlohám dnes ocko celú noc nespal. Chudáčik, ocko, je mi to ľúto. Keď pôjdeš zo školy, zastav sa v lekárni a kúp mu nejaký prášok na spanie. A na čo je prášok na spanie? Tu je prášok pre tvojho ocka. Ďakujem vám. Tak toto je ten prášok na spanie? Chcel by som vidieť, ako vyzerá. Iba sa pozriem. Možno sa dozviem niečo nové. Ale veď je to iba obyčajný prášok, nič zvláštne. Robí to vôbec niečo? Mucha. A všetok prášok je preč. To nie. Čo budem teraz robiť? Hovoríš, že tvoj ocko nemôže spať? Áno, a to kvôli mne. Je chorý, pretože robil moje úlohy a ešte k tomu som aj rozfúkol jeho liek. Mrzí ma to. Ten prášok na spanie je nebezpečný. Tvoj ocko robí chybu, keď to užíva veľmi. Môj ocko bez toho prášku už nezaspí. A ak náhodou zaspí, tak určite zomrie. Mám nápad. Mám ti ho povedať? Áno. Daj tam ockovi práškový cukor. To chceš, aby som klamal? Keď nemôže spať, tak je to z nervozity. Z nervozity? Je rozčúlený a nespí preto, lebo si myslí, že nemôže zaspať. Naozaj si to myslíš?
Samozrejme, keď mu dáš čokoľvek, stačí, že si bude myslieť, že je to ten jeho liek. Aha. Musíš mu v izbe urobiť tmu a potom tvoj ocko určite hneď zaspí, ver mi. Si tým istá? Už si tu dlho? Teraz som prišiel. Kúpil si ockovi tie prášky? Áno, kúpil, mami. Výborne. Tak mi ich daj, hneď mu ich odnesiem. No? Mami, nemusíš. Idem mu ich odniesť ja, dobre? Dobre, tak to vybav a ja dám prať bielizeň. Tak bež. Tak teraz rýchlo. Výborne, toto bude práškový cukor. Nasypem rovnaké množstvo. Nevyzerá to ako prášok na spanie. Kalimero, no tak, daj ockovi ten prášok. Musím niečo vymyslieť. Čo keby som pridal trochu korenia? Dobrý nápad. Aspoň to bude mať podobnú farbu. To si ty, Kalimero? Áno, nesiem ti prášky na spanie, ocko. Ďakujem, Kalimero, nespavosť je únavná. Daj mi ich, prosím, som veľmi unavený. Tu máš. Mal by si ich zapiť. Áno, konečne sa vyspím. To je ale zvláštny prášok. Zubák mám ako voľný. Neboj sa, ocko, teraz sa konečne vyspíš. Čo je to s vami? Čo sa stalo? Prepáč, mami. Kalimero, prečo si nepovedal, že si tie prášky stratil? No prečo? Prepáč, mami. To je v poriadku, Kalimero. Tieto lieky sú viac nebezpečné ako účinné. Dám si miesto nich radšej pohár teplého mlieka. Určite mi to viac pomôže ako tie prášky. Donesiem ti ho, otecko. Ty si naozaj neposlušné kurča. Čo si urobil, nebolo síce správne, ale bolo to rozumné. Prepáč, robím samé hlúposti. To nič. Zavriem ti aspoň okenice, aby si sa vyspal. Kalimero, nie. Ale áno, nebude ťa rušiť denné svetlo. Okenice sú rozbité. Dávaj pozor, iba zatiahni závesy. Keď nezavriem okenice, budeš počuť hluk a nezaspíš. No tak, poď. Ach, prečo Už to nejde? prestaň, Kalimero, povedal som ti, že sú rozbité. Dokážem to, musím to zvládnuť. Au! To sa dalo čakať. Ocko! Chyť sa ma, Kalimero! Chyť sa ma! Čo je, bolí ťa to? To bolí, ocko! Dobre sa drž, vytiahnem, čo? Bolí to! Ocko! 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 Ocko, povedz mi niečo. Myslím, že už konečne zaspal. A čo sa tu zase deje? Ha? Najskôr padli závesy, potom ocko, ale už je v poriadku, spí. Nerob hluk, trvalo mu to dlho, pokiaľ zaspal. Nehovor hlúposti. Si naozaj neposlušné kurča. Pozri sa na ocka, udrel si hlavu, omdlel. Choď rýchlo Už po vodu. bežím. Pozri sa, Kalimero, preberá sa. Ocko, už je ti lepšie? Ty si ma ale vystrašil. Som si istý, že teraz už určite nezaspím. Zase som urobil hlúposť. Nie som bábätko. Musím to nejako napraviť. Pustím mu uspávanku. Jej! Poplietol som si platňu. Kalimero, hneď to vypni. Áno, mami, už to bude. Stále robím hlúposti. $820, 818, nie, 819. Mami, podarilo sa už ockovi zaspať? Nie, ale myslím si, že to už nebude trvať dlho. Kúpil som mu nový prášok na spanie. Netreba, naučila som ho jednu spoľahlivú metódu. Aha, akú
metódu. Najskôr si musíš predstaviť tancujúce ovečky. Ovečky? A čo ďalej, mami? A potom ich začneš odzadu po jednej počítať. Od 1999 až po 0. A pritom zaspíš. Ja som ich vždy napočítala najviac 10. Naozaj. A tak to naozaj zaspíme? Áno, ja ich počítam každý večer. 703, 701, nie, 702, 701... už vôbec neviem, kde som. 1999... Zaujímalo by ma, či ten mamin vynález naozaj funguje. Musím to skúsiť aj ja. Takže najskôr budem myslieť na ovečky. To sa ľahko povie. Musel by som najskôr vedieť, ako taká ovečka vlastne vyzerá. To nie je dobré nevedieť v mojom veku, ako vyzerá ovečka. Kalimero, vstávaj, už je čas. Ale Kalimero, čo to tu zase vyvádzaš? Hľadal som, ako vyzerá ovečka. Pozeral som si učebnice a potom som bol veľmi rozrušený a nemohol som zaspať. Chcel som vyskúšať tvoju metódu, ale nevedel som si predstaviť, ako vyzerajú ovečky. Tak som si ich nakreslil na stenu a aj na podlahu. Počítal som do 10 a potom aj do 100. Jediné, čo som zistil, je to, že to nefunguje. Čože, ty si celú noc nespal? Nie, ani minútku. Je to veľmi nespravodlivé. Dnes večer budem radšej počítať sliepočky. Slovenskú verziu v štúdiu Yes Production Bratislava vyrobilo AV Studio Praha.